ProJob vznikol v roku 2019, keď sa dvaja bývalí kolegovia rozhodli vytvoriť agentúru, ktorá bude stáť na férovosti, rýchlosti a normálnom ľudskom prístupe. Nie papierovačky, nie zbytočné sľuby, ale ľudia so srdcom. Časom sa postupne tešili z prvých spoľahlivých zamestnancov, ustabilných klientov. Dnes už pôsobíme na Slovensku, v Česku aj v Nemecku. A stovky pracovníkov u nás našli podporu pri práci, ktorá im sedí. Sme doma v dočasnom pridelení a nábore, pomáhame aj ľuďom z tretích krajín a staráme sa o pracovníkov počas celej spolupráce. U nás nájdeš overené pozície ako skladník, vodič VZV, operátor výroby a ďalšie pracovné miesta. ProJob, s nami nie ste len číslo. Navštív projob.sk a pozri sa, čo by mohlo sadnúť práve tebe.